Brinzová natierka bez brinze? Myslíte, že to nie je možné? Tak práve pre vás som vymyslela natierku z Hefu, ktorá chutí úplne ako šmirkás. A ak nemôžete mliečne výrobky alebo ste vegáni, poďte to vyskúšať priamo so mnou. Uvidíte, že táto lahvodka vás úplne očarí. Natierka sa urobí úplne jednoducho. Potrebujeme základnú ingredienciu Hefu, teraz balené aj v 150 gramovom balení. A keď kúpite 2 alebo 3 ako multipack, tak máte vždycky zvýhodnenú cenu. Je takáto krásna kocočka ako tofu, čo ste zvyknutí, len je to z konopných lúpaných semienok, bez GMO, bez soje, bez prídavných látok a zloženie je čisto prírodné. Pridám ho do mixéra a natierka bude extra špeciál jednoduchá. Kokosový olej, môžete pridať aj maslo a krásne nám vyživí sleznú žalúdok pankreas. Pridám tam cibuľku červenú, čo nám zase krásne posilní pľúca a hrubé črevo, štipku morskej soli pre obličky a močový mechúr. Lahvodkové sušené droždie nám dodá chuť syra, niečo ako chuť brinze a ešte nám pekne posilní pečeň a žlčník. Pridám štipku udenej mletej papriky, krásne nám posilní srdiečko a tenké črevo. Jednoducho to rozmixujem. Ochutnám. Páni, tak keby ste nevedeli, že tam nie je brinza, tak by ste to nikdy neuhádli. Je to fakt, že dokonalá napodobnenina brinzovej natierky. Kváskový chlebík natriem Hefu brinzou, niekde sa tomu hovorí aj šmirkás a ozdobíme to. Ja už mám prvú svoju jarnú pažitku, takže ozdobím to pažitkou, neozdobím červenou cibuľkou, reďkovkou alebo jarnou cibuľkou. Brinzovú Hefu natierku bez brinze máme hotovú, poďme to ochutnať, ja už sa veľmi teším. Poviem vám, vôbec by ste neverili, že tam nie je brinza. Je to také famózne. Ochutnajte, vyrobte si tiež a viac na hefu.sk, Hefu na Facebooku a ponovom máme aj nový Instagram Hefu _konopné tofu. Krásny dníček, ahoj!